Ešte. No dnes sa nám nepodarilo spojiť, tak aspoň takýmto spôsobom vám posielame pozdrav. Ahoj, Karolína Moravová. Stačí meno iba, dobre? Ahoj, Sofia. Ahoj, Adam. Čau, ahoj, Ema. Ahoj, Alexandra. Ahoj, Sara a ahoj, Alexandra. Ahoj, Tereska. Ahoj, Aneta. A ahoj, Tamara. Ahoj, Jasmína. Ahoj, Oliver. Ahoj, Jachim. Ahoj, Nikolka. Ahoj, Nikolka. Ahoj, Eliška. No a teraz sme si pre vás pripravili teda tiež pieseň, ktorú ste vyspievali. Tak dúfam, že sa nám podarí ju zaspievať a budete mať tiež s nami taký zážitok, ako my sme mali zážitok, keď sme vás počúvali. Máme doma míslo psa, kytku masožravou. Ak to tomu nevieří, aj si vrtí hlavou. Vždycky povedu, je to kytka cvalík. A že šteká jako pes, říkáme jí Alík. Na plavouku u lesa, svrček dvíře bydlí. Jak to u nej vypadá, má na stole v židli. Na stole má jablko a v něm přes vršek. Když na řízeň vyje mož, jako každý svrček. Na stole místo psa, kytku masožravou. A kto tomu nevěří, ať si vrtí hlavou. Si připadni k obědu, je to kytka cvalík. A že štěká jako pes, říkáme jí Alík. Posielame pozdraviť do Čech, do Jihlavy, Sofia, Matej, Patrik, Miško, Bianka, Karolínka, Kristínka, Miška, Bruno, Tomáš, Valach, Daniel a druhý Tomáš. Ahojte, dvaja nám chýbajú, pozdravujeme vás, dúfam, že sa čoskoro vidíme v zdraví a budeme sa mať všetci dobre. Ahoj, ahoj!